Hokejová nelegenda Peter Nešťastný vždy vie, o čo ide. Musím povedať, že sa mi nesene páči, že takí borci a vesmírni hráči ako Ďuro Gagarin či československý špecialista Láďa Remek majú svojich pokračovateľov. V týchto dňoch ľudstvo pristálo na kométe. Aj keď je to iba robotický modul, tak fotečky posiela veľce pekné. Len škoda, že nezachytil žiadneho mimozemšťana. Ale však tých máme na našej vyčerpanej planete dosť. Začínam pochopiteľne v National Hockey League. Jardo Jágr má 42 a furt je v tých streleckých lichobežníkoch. Jano Slota je náš domáci mimozemšťan. Našťastie má aj svojich mladších kolegov. O jednom takom kolujú už dokonca aj vtipy, jak my za morom hovoríme joky. Viete, kedy sa chlap neskutočne zhovadí? Keď skočí zo svojho ega na vlastné IQ. Však nelutujem, že som zosmilnil, že som posilnil a zdementnil z jedného CTčka. Tak si kúpte moje CDčka. Rádio Anténa Rock.